Ďalší. Poď, Maťko. Dobre, že sme tady o to prešli, som to zabudla tú tašku. No. Prosím ťa, daj mi a tie sírové nitičky? Sírové odpúšťame ďalej, tu na ďalšom domčeku. Koľko? Dve. A bábku ste kde nehali dnesko? Babka je v robote. Ja. Maslo. V Terchovej robí v tej kolibe. Dobrý deň. Dobrý deň. Prajte si, toto je chlebík s domácim masielkom aj s cibulkou. Až pôjdeme späť. Dobre. To mlieko chce zarieť, ne? Krásne. Sa aj topí. Fárika je horúce, že neviem, či nie. Sa preukazujeme však ale, že my včerejšieho času jednu pretenziu pred slávnu pánsku stolicu predniesť sa opovažujeme a síce, že my úbohy podaní v slávnem kraji, kde vrch stola a počiatek vod sa nachádza, dosť mizerne žiť musíme, kde zima ze zimu sa stykuje. Tak my úbohy podaní myslíce, že v tak zimném kraji aj drevo na okúrenie naše od slávneho pánstva dostať máme, však ale nám slávne pánstvo žiadneho dať nechce a všetko do pokuty klade, aj od toho najhoršieho sucha kúska základ sa nachádzali nejaké kríčky po roliach a kopaniciach našich, zadat mnohí chudobnejší podaní žátej zápraže nemajíce sa obživili, čileč, že je isto celkom vyrúbané aj stromy v záhradách s plotmi, našimi spáliť prinútení sme. Skrze ale toto mnohí nemohúce svoje komory s teplom opatriť, aj živnostným zamrzli. Sledešle roku Nádhera. Bože. Jak kdybych viděla babičku. Jak kdybych viděla babičku. Ničo si zrobili ľudia. Jo. Jaké krásne dvere. No. A troma je to krásne. Jo, no. Bože, to je nádhera. No, tady. Mleli. Košík.